potrebujeme viac prítomných chlapov, viac mužov, nie chlapcov behajúcich po svete. To je moja skúsenosť vlastná, že sám som musel vo veľa veciach dozrieť a samozrejme na veľa veciach ešte dozriem a pracujem. Aj preto napríklad už tento rok tretíkrát idem do adventného exodusu, a ktorý pomáha mi v príprave na Vianoce, Vianočný čas, tento čas nádeje, a zároveň vlastne už 3-krát som absolvoval veľký exodus, ktorý vlastne nutí muža reflektovať seba. Hej, a veľa mužov pozná toto cvičenie duchovné, veľa mužov sa možno ešte pre neho neodhodlalo, ale to považujem ako veľmi dobrý nástroj na prácu na sebe, keďže tam sú tie silné 3 piliere, ktoré mne dávajú veľký zmysel, a to je modlitba, postavené na modlitbe, na osobnej reflexii, na denných zamysleniach a vlastne ísť na koreň problému, na koreň príčin našich možno slabostí, zranení, zlyhaní. Druhý silný pilier je askéza, keďže každý muž podľa mňa na to, by rástol, potrebuje seba zápor, niečo dať zo seba, a jednoducho tá askéza, tie cvičenia tela nás učia spoznať seba, tie svoje slabosti a to, čo možno my niekde ako keby utekáme pred tým, čo je v nás, ten nejaký problém, za aký máme reálny. A tá tretia silný pilier je spoločenstvo. Spoločenstvo v podstate je veľmi dôležité. Ja vnímam aj spoločenstvo mužov, ktorí majú rovnaký postoj, pohľad, hodnoty, cieľ, a jednoducho, že sa spolu stretnú, spolu sa vedia zdieľať, spolu vlastne vidíme, kto ako prežíva tie veci, kto ako bojuje, komu sa ako darí, a naozaj aj mňa samého pozbudzujú tieto zdieľania s mužmi, ktoré sme absolvovali, aj ktoré vlastne teším sa aj na tento exodus. A myslím si, že viac takýchto buniek treba. Možno, že sú spoločenstva, komunity mužov, ktoré takto celoročne fungujú, to je super, ale ja vnímam, že my muži máme nejakú takú slabosť a jednoducho skrývame sa, mlčíme, utekáme a jednoducho nie sme prítomní možno vo výchove, v manželstve, v rodinách, a potom tá spoločnosť vlastne za mňa trpí dneska v tomto smere a je to pre mňa veľký problém. Takže chcem pozbudiť chlapi, vás hlavne, aby ste možno si našli spoločenstvo a možno sa môžete stále zapojiť do toho exodusu, ak to nepoznáte. Naštudujte si to, pozrite si, je na to apka a jednoducho sú tam disciplíny, sú tam zamyslenia denné a jednoducho pracujte na sebe každý deň, alebo si nájdete nejaký iný spôsob, ale dajme si záväzok, že budeme každý deň viac mužmi, viac mužmi, hej? Že nebudeme, ako Juraj Sedláček hovorí, chlapcami sa rodíme a mužmi sa stávame. To znamená, že my potrebujeme rásť, potrebujeme na sebe pracovať. Pozbudzujem vás do toho, chlapi, aby bol svet krajší aj vďaka tomu. Čaute.